duchu tejto obety, ktorú prinášam, odkazujem slovenskému národu, aby bol svorný a jednotný v sledovaní veľkej zásady za Boha a za národ, vždy, všade a v každom ohľade. Tomuto zákonu slúžil som celý život a preto sa považujem za mučeníka v prvom rade tohto zákona Božieho. V druhom rade cítim sa byť mučeníkom obrany kresťanstva proti bolševizmu. To sú jedny z posledných slov niekdajšieho prezidenta Vojnovej Slovenskej republiky a odsúdeného vojnového zločinca Jozefa Tisa, ktoré nadiktoval svojmu spovedníkovi pred popravou 18. apríla 1947. Okrem iného poukazujú na fakt, že i samotný Jozef Tiso sa videl a považoval za mučeníka v boji za národnú vec, ktorého nepriaznivé okolnosti a nepriateľské sily posielajú podstúpiť najvyššiu obeť. Mýtus nespravodlivo odsúdeného a popraveného prvého slovenského prezidenta nadobudol v ďalších rokoch a desaťročiach pozoruhodnú životnosť. Pravidelne sa objavoval v ľudáckych emigrantských kruhoch v zahraničí. Spolu s nimi preplával Atlantický oceán, aby sa po roku 1989 vrátil späť s o to väčšou razanciou v divokých a nacionalizmom poznačených 90. rokoch. Stal sa tak základom pre celkový kult Jozefa Tisa ako národného hrdinu a mučeníka, ktorý je koniec koncov aj symbolickým stredobodom krajnej pravice na Slovensku. Ako sa tento kult rodil, do akej miery si ho vytváral už za svojho života samotný Jozef Tiso a kto boli jeho hlavní šíriteľia v ďalších rokoch a aké má miesto i na súčasnej politickej scéne na Slovensku. Počúvate Dejiny, pravidelný podcast denníka SME. Moje meno je Jaro Valent, som šéfredaktor časopisu Historická revue a rozprávať sa budem s historikom z Fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici Antonom Hruboňom, ktorému práve vychádza kniha Mýtus a kult Jozefa Tisa. Chcem zároveň pripomenúť, že aj tento podcast je teraz pohodlne dostupný spolu s ďalšími priamo cez aplikáciu SME. Predplatitelia prémiového predplatného SME ich v aplikácii dostanú bez reklamy. Ak chcete priamo podporiť naše dejiny, kúpte si predplatné cez predplatne.sme.sk/podcast. Pomôžete nám v našej práci. No, ja som na začiatok načrtol taký pomerne silný a samotným Jozefom Tisom už v podstate načrtnutý mýtus o jeho mučeníctve, o jeho takej exkluzívnej roli v slovenských dejinách. Dá sa povedať teda, že už tento kult si započal vytvárať, alebo k jeho koreňom sa už dostávame k samotnému Jozefovi Tisovi. To znamená, že akoby on bol aj autorom tohto kultu. Áno, tak mýtus Jozefa Tisa v podobe, ako ho poznáme dnes, nie je záležitosťou výlučne vojnového obdobia, ale vznikal niekoľko desaťročí už od konca 30. rokov a postupne sa v jednotlivých historických etapách nabaloval. Niektoré svoje komponenty získal v období druhej svetovej vojny a niektoré po vojne, respektíve po poprave Jozefa Tisa v apríli 1947. A ako si aj spomínal v úvode, tak takú reinkarnáciu zažil v 90. rokoch po páde komunistického režimu a po obnove politickej plurality, kedy sa na Slovensku objavili rôzne neoludácké politické strany, ktoré sa hlásili k odkazu Jozefa Tisa a slovenského štátu. A Andrej Hlinka je verným obrancom slovenského národa ako takého. Hlása zásady samostatného, neodvislého, individuálneho slovenského národa. Keď sa pozrieme úplne k základom celého tohto príbehu, a to je leto roku 1938, Andrej Hlinka, v podstate kultový predseda a vodca Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, veľká autorita v týchto kruhoch, leží na smrteľnej posteli a v podstate sa očakáva medzi ľudákmi, že nejakým spôsobom bude artikulovať nejaký svoj politický testament alebo určí nejakého následníka. V akej pozícii sa práve v tomto období nachádza Jozef Tiso a prípadne teda nachádzal sa priamo v tom konkurenčnom najvyššom boji o takúto pozíciu a kto boli, alebo kto bol ten jeho hlavný súper o takúto stoličku? Už to Andrej Hlinka v tomto boji padne a vtedy čestne zloží zbran do ruky, povedomí, že dobrý boj bojoval a skončil čestne.
Nám sa dnes môže zdať, že odozdanie vodcovského žezla Hlinkovej slovenskej ľudovej strane bolo akosi prirodzenou kontinuitou, ale vôbec to tak nebolo. Jozef Tiso bol síce od roku 1930 podpredsedom HSLS, dá sa povedať, že Hlinkovou výkonnou rukou, zatiaľ čo on bol tým živým symbolom, ale v čase, keď sa Hlinka nachádzal na smrteľnej posteli, sa HSLS rozhorel veľmi intenzívny vnútrostranický boj o líderskú pozíciu medzi Jozefom Tisom a jeho hlavným rivalom, ktorým bol Karol Sidor. Tá Tisova pozícia v lete 1938 zďaleka nebola taká pevná a tuto Tisa poprvýkrát postretlo, môžem povedať, že obrovské šťastie, ktoré ho postretlo neskôr ešte viackrát počas kariéry a faktor náhody, ktorý sa objavuje v dejinách. Ten vnútrostranický boj, ktorý sa rozhorel v lete 38 o nástupníctvo, poukazuje aj na samotnú podstatu politiky, že to, čo sa ľuďom voličom ukazuje navonok, je častokrát iba taká pozlátka, ale v skutočnosti v strane, akejkoľvek strane, aj historicky, aj tých súčasných, ide v prvom rade o peniaze a o moc. Ja si pamätám, ak ťa preruším, takú tú známu pesničku, samozrejme Na stráž, ktorú teda ešte spieval František Krištof Veselý, alebo ju teda naspieval. Ona je, myslím, že z jesene roku 30-38. To už vlastne bola slovenská autonómia v rámci teda ešte prežívajúceho Československa po Mníchovského. Ale tam sa teda spieva Hlinka náš otec, Sidor vodca náš. Znamená to, že tá atmosféra na jeseň 38 bola ešte taká, že do tej pozície toho dediča, toho budúceho vodcu Hlinkovej slovenskej ľudovej strany pasovali predovšetkým Karola Sidora. Skrátka, mal on, aspoň tak sa to v tom čase javilo, že istejšiu pozíciu? Aj hlásenia nemeckej spravodajskej služby si Sicherheitsdienst spred volieb do autonómneho snemu decembra 38 pasovali do pozície človeka, ktorý má všeobecnú ľudovú podporu medzi voličmi HSLS, skôr Karola Sidora, ktorý bol tribúnom. Zatiaľ, čo Jozef Tiso si vedel v úvodzovkách ošefovať predsedníctvo a to zákulisie, čo sa napokon ukázalo aj kľúčovým faktorom. Plus teda ďalšie udalosti, ktoré nasledovali vo veľmi dynamickom období rokov 38-39, kedy Tiso mal skutočne opakovanie na mále, aby stratil pozície nielen HSLS, ale aj slovenskej politiky ako také a stiahol sa úplne do ústrania. Slovenská stráž, Hlinka je náš otec, Sidor vodca náš. Tam sa častokrát spomína v súvislosti s Karolom Sidorom teda situácia už z marca 39, kedy sa už teda hralo o to, teda, že bude definitívne rozbité Československo, teda tá jeho pomnichovská podoba a teda v podstate tí nemeckí vyslanci alebo nemeckí emisári v podstate diktovali už aj teda budúcu a vnútornú slovenskú politiku a hľadali teda nejakého človeka, ktorý by sa postavil do čela toho nezávislého alebo takzvaného nezávislého Slovenska pod dozorom nacistického Nemecka. A v podstate práve v tom čase ich odmietol, práve aspoň takto sa to častokrát spomína, spomínaný Karol Sidor. Toto stálo za tým jeho definitívnym odsunutím na bok, že sa v podstate stal iba vyslancom pri Svätej stolici v tom nasledujúcom období, že skrátka sa pripravilo tú vodcovskú pozíciu sám? Bol to jeden z kľúčových momentov. Karol Sidor ani v tých nemeckých hláseniach z tohto obdobia nevystupoval ako človek, ktorý by bol pre Nemcov nepriateľný, ale z hodokonsti tieto marcové udalosti mu štatút persony non grata zabezpečili, pretože ako si už to aj spomenul, tak v marci 39 počas toho, ako bol Karol Sidor krátku dobu ministerským predsedom autonómneho Slovenska po udalostiach okolo tzv. Homolového puču, kedy bola Tisová autonómna vláda odvolaná, tak za ním boli vyslaní emisári a Sidor odmietol narýchlo nelegitímne vyhlásiť samostatnosť Slovenska a tým sa stal v očiach nacistov nežiaducou osobou. No a v tejto situácii, keď nacisti potrebovali vyvolať zdanie, že udalosti v Československu sú dôsledkom vnútorných rozporov a nie vonkajšej intervencie, nacistického Nemecka sa obrátili práve na Jozefa Tisa. Udalosti ako odvolaný Tisovho kabinetu prezidentom Háchom považovali za nelegitímne. No a tu vystúpila do popredia osoba Jozefa Tisu, ktorý sa naozaj, môžem tak povedať, že ocitol v udalostiach. On po nich vyslovene neprahol, ale zhodou okolností teda sa im dostal do rany ako osoba, ktorú
v tom čase a v tom kontexte potrebovali osloviť a ty sa napokon z toho vyťažil maximum. No a tu sa možno rodí taký ten prvý mýtus, o ktorom aj ty hovoríš v tej svojej knihe. Tiso ako záchranca slovenského národa, vlastne aj na tom rokovaní v Berlíne u Hitlera, dalo by sa povedať, že tam boli artikulované priame vyhrážky o tom teda, že Slovensko nechá na pospas jeho susedom. Predovšetkým samozrejme tá obava sa týkala Hortiovského Maďarska, ktoré by teda mohlo eventuálne obsadiť Slovensko, vydané na pospas. Bola táto hrozba reálna a zaúčinkovala teda na Jozefa Tisu a bol práve toto ten zdroj toho, že neskôr bol Tiso predstavovaný ako ten záchranca, ktorý v takejto svízelnej, ťažkej situácii jednoducho nemal inú voľbu a vlastne odhodlal sa vlastne k vyhláseniu samostatnosti alebo nezávislosti. Ešte skôr, než sa pustíme do analýzy jednotlivých mýtov, jedna technická poznámka. To slovo mýtus v knihe nereflektujem ako nepravdu, v tom zmysle, ako to mnohí chápu, ale podľa tej pôvodnej gréckej etymológie, teda mýtus ako určitý príbeh, ako určitý narratív, ktorý sa vytvorí a potom ritualizovaním jednotlivých mýtov sa to pretavuje do tvorby kultu. A toto, ako si spomenul, bol jeden z konštitučných mýtov, ktoré okolo Tisa vznikli v marci 39. Tiso ako záchranca národa v súvislosti práve s maďarskou hrozbou, ktorá sa objavila. Ono je zaujímavé, že keď teda sme pátrali ako historici po nejakých dokumentoch, ktorí by ukazovali hypotetický scenár, čo by sa so Slovenskom stalo v prípade, že by nedošlo k vyhláseniu samostatnosti, tak tu treba poznamenať, že v operačných štáboch nemeckého, politického aj vojenského velenia sa nepočítalo s rozsiahlou akciou voči Slovensku v zmysle, že by sem prišli vojska Wehrmachtu, obsadili by Slovensko a rozkuskovali ho na niekoľko častí, ako to často zaznieva, tej strany ľudáckej. Tam sa počítalo maximálne s demonstratívnym obsadením Bratislavy, tým, že potom vláda bude povoľnejšia. V prípade Maďarska to nie je ešte úplne vyjasnené. Sú rôzne hypotézy, čo vlastne Maďarsko reálne v marci 39 chcelo, lebo na tieto udalosti pred vznikom Slovenského štátu zakrátko po jeho vyhlásení nadväzuje malá vojna, kedy maďarská armáda Slovensko, čerstvo vzniknutý slovenský štát, napadla z jeho východného smeru. A otázka je, že čo vlastne Maďarsko chcelo dosiahnuť. Či plnú okupáciu Slovenska, či iba akt akéhosi zastrašenia tohto štátu, alebo či chcelo postúpiť iba po určitú líniu. No, ako z tých doterajších výsledkov historického výskumu vládne konsenzus, že na plnú okupáciu Slovenska určite nemalo kapacity. Armádne, vzhľadom na žalostný stav vtedajšej novozniknutej slovenskej armády, možno, že aj áno, ale zase dlhodobo vydržiavať okupačné vojska na území štátu, kde naozaj tá atmosféra nebola naladená promaďarsky po všetkých traumách z obdobia dualizmu a najmä po prvej viedenskej arbitráži, tak Maďarsko na to ani politicky a hlavne ekonomicky nemalo dostatočný výtlak, lebo jeho ekonomika bola v podstatne horšom stave ako tá československá. Samozrejme, vydržiavať okupačnú armádu na území štátu stojí aj nejaké peniaze. Slovenská vláda mala možnosť zachrániť len to, čo sa ešte pre slovenský národ zachrániť dalo. O tom najlepšie svedčia slova ministra zahraničných vecí Nemeckej ríše von Ribbentropa, ktorý mi dnes vo Viedni povedal toto. Mníkov, vás, Slovákov, zachránil pred veľkou katastrofou, pred úplným rozdelením, pred úplným rozkuskovaním. Ten ďalší narratív alebo mýtus, o ktorom hovoríš, ten sa týkal potom už pozície Jozefa Tisa, teda ako toho vodcu, otca národa a akéhosi tiež dediča veľkomoravskej tradície, dediča po Pribinovi, Svetoplukovi a podobne. To už sú samozrejme tie naše známe mýty slovenské o tisícročnej porobe a tak ďalej, na ktoré ale teda pozoruhodne teda naviazal aj samotný Jozef Tiso, respektíve teda ľudácka propaganda. Bol to istý, dá sa povedať, legitimizačný prostriedok, ako takto vlastne postaviť Jozefa Tisa, ktorý možno dovtedy ani nebol v tých ľudových kruhoch natoľko známy a populárny, určite neviac asi ako Karol Sidor, ale postaviť ho do tej pozície toho dediča, obnoviteľa nejakej teda starej štátnosti Slovákov. Áno, tak určite to bol legitimizačný prostriedok, ako obhájiť právoplatnosť existencie štátu, nie len preto,
v akom historickom kontexte a za akých okolností vznikol, že v tej dobe, v marci 39, to nebola túžba celého národa, ako to ľudáci prezentovali, ale sekundárny produkt nemeckej agresie voči Československu. Ale musíme brať na zreteľ zase aj tú ďalšiu vec, že všetky tie štáty, ktoré existovali v rodiacej sa novej Európe, sa odvolávali akoby na to historické právo, na čo najstaršie korene štátnosti, či už to bolo nacistické Nemecko, však tam vládol ten mýtus Svätej ríše rímskej národa nemeckého, ktorého priamým pokračovateľom je Tretia ríša, ktorá to mala aj v názve koniec koncov, ale takisto aj Maďarsko, mýtus Svetoštefanskej korony ako civilizačnej záštity kresťanstva a ochrankyne kresťanskej kultúry. Takže podobne aj ľudácka vláda a vôbec celý ten aparát museli vytvoriť konštrukt, ktorým by dokázali jednak historickosť, legitimity Slovákov na vlastný štát a takisto aj určitú takú vojenskú schopnosť, keďže vojenstvo, militarizmus bol v tej dobe in. Hovoríme o období vojnovom, aj keď slovenský štát vznikol ešte 6 mesiacov pred vznikom vojny, ale ten militarizmus jednoducho bol súčasťou politickej kultúry týchto režimov. A preto práve aj doboví propagandisti siahli po konštrukte Veľkej Moravy, ktorá, ako veľmi dobre vieme, v tých najväčších teritoriálnych hraniciach siahala výrazne za hranice vtedajšieho slovenského štátu, zasahovala aj územia okolitých štátov, najmä Maďarska, čím sa ľudáci aj vymedzovali určitým spôsobom voči pokračujúcim územným nárokom Hortýlovského Maďarska. Takže aj z toho dôvodu bol Tiso stavaný do zástupu pokračovateľov veľkomoravských panovníkov, koniec koncov aj jeho prvá povojnová biografia, ktorá vyšla v roku 1947 z pera Konštantina Čulena, ľudáckého publicistu, niesla meno po Svetoplukovi druhá naša hlava. Zodpovedala tomu aj nejaká, povedzme, oficiálna režimová historiografia, tlač a tak ďalej. Spomínam si na mená ako Polakovič alebo František Hrušinský, ktorí do veľkej miery plnili akúsi funkciu takých tých ideológov. Dá sa povedať, že bola aj na objednávku práve v tomto období vytvorená vlastne takáto už oficiálna historiografia, v ktorej si samotný Jozef Tiso okamžite našiel také tú pozíciu, tú miesto toho človeka na vrchole dejín, ktorým sa teda ako keby ukončuje a završuje nejaký historický cyklus? Tento narratív bol jednoznačne politickou požiadavkou, pretože v období medzivojnového Československa neexistoval relevantný prúd, či už to českej alebo slovenskej historiografii, ktorý by Veľkú Moravu prezentoval ako prvý slovenský štát v histórii. Koniec koncov samotní Veľkomoravania sa neidentifikovali ako starí Slováci, oni sa identifikovali svojou afiliáciou k panovníkovi, k Svetoplukovi, keďže tie väzby v období raného stredoveku boli iné ako v 20. storočí. A konštrukt, o ktorom hovoríme, sa objavil v dvoch dielách ľudí, ktorých si spomínal. Tým prvým bol filozof Štefan Polakovič v jeho diele k základnom slovenského štátu, ktoré napísal ako mladý, čerstvý absolvent univerzity v Ríme. To bol, môžeme povedať, taký opus magnus vôbec, filozofický opus magnus základov slovenského štátu z roku 39. A druhým bol takisto veľmi mladý historik František Hrušovský, tesne po 30-ke, ktorý napísal syntézu slovenských dejín s názvom Obrázkové slovenské dejiny. On to vyšlo potom vo viacerých vydaniach počas druhej svetovej vojny, kde forsíroval tento obraz akési priamej kontinuity s obdobím Veľkej Moravy, kde sa striedajú v kontexte toho boja slovenského národa uchovanie obdobia temna, obdobia svetla, tak samozrejme tými obdobiami svetla to bola práve tá stredoveká štátnosť, potom v úvodzovkách tisícročné obdobie temna, kontinuálneho maďarského útlaku, čo nebola pravda, s výnimkou niekoľkých desaťročí obdobie dualizmu a potom zase po období temna československej štátnosti a masarykovsko-benešovského režimu
Opäť Slovákom svitla nová jar v podobe slovenskej štátnosti. A to sa potom pretavilo napríklad aj do základnoškolských a stredoškolských učebníc dejepisu, ktoré Hrušovský napísal. Do akej miery sa aj do pozície Jozefa Tisu premietal fakt, teda, že bol katolickým kňazom? Koniec koncov aj Hlinka bol kňazom. To znamená, že aj po tejto línii sa ako keby dala interpretovať nejaká následnosť alebo nástupníctvo a dedičnosť. Využíval toto Jozef Tiso a využíval aj toto samotná ľudácka propaganda práve tento rozmer, tento fakt? No, Jozef Tiso bol v danej dobe určitý spoločenskou autoritou. Musíme si uvedomiť, že v tej dobe slovenská spoločnosť bola podstatne viac religiózna ako v súčasnosti, čím nechcem povedať, že neexistovali ateisti a ľudia, ktorí sa stávali skepticky k Tisovej autorite vychádzajúceho samotného kňazstva, ale určite čo mu to pridávalo. Ten komponent Jozefa Tisa ako služobníka Božieho a zástancu práv nielen slovenského národa, ale aj katolíckej cirkvi sa potom politicky ešte viac instrumentalizoval po jeho smrti, po jeho poprave v apríli 1948, čo umožnilo nasledovateľom režimu HSLS vytvoriť svetsko-sakrálny obraz Jozefa Tisa ako mučeníka, ako martýra, ktorý padol v boji proti jeho nepriateľom, proti bolševizmu a neprajníkom slovenskej štátnosti. Skúsme sa možno pozrieť na taký iný rozmer. Snažil sa Tiso možno aj o nejaký iný imidž, alebo ľudácky režim o iný imidž svojho vodcu Jozefa Tisa. Z toho nacistického prostredia vieme, že Hitler častokrát aj počas tých svojich volebných kampaní sa premiesňoval po Nemecku lietadlom. Veľmi rád sa samozrejme zaštiťoval aj takými určitými technickými výdobytkami ako ten moderný vodca. A snažila sa povedzme o niečo podobné aj ľudácka propaganda, teda že nemala sa nie len v tom tradičnom, konzervatívnom duchu, prisvojovaním si aj nejakých tých tradičných kresťanských hodnôt a podobne, ale že vystupovala aj v štýle akéhosi, a samotný Tiso v štýle akéhosi modernizátora slovenského národa. Pokiaľ hovoríme o akomsi mačovskom imidži Jozefa Tisa, to vzhľadom na jeho telesné proporcie nebolo celkom možné, ale napriek tomu, ako vravíš, tak slovenská, alebo tá ľudácka presnejšie, propaganda využívala aj obrazy Tisa ako modernistu, napriek tomu, že bol katolickým kňazom a ideologicky mal prirodzene bližšie k konzervatívnejšiemu svetonáhľadu, tak Tiso sa cítil byť súčasťou novej, rodiacej sa Európy. To bola jedno z hlavných hesiel Adolfa Hitlera, že my teraz touto vojnou, ktorú vedieme, budujeme aj nový kontinent, novú Európu, nové preusporiadanie vzťahov, nový kontinent založený na úplne iných hodnotách, ako to bolo v období tej dekadentnej, medzivojnovej, liberálnej, židobolševickej, neviem aké Európy. Takže Tiso, hoci sám nikdy sa nestal fašistom, aj keď sa postupne radikalizoval, tak zdieľal aj s nacistami, aj s fašistami, aj teda s inými režimami autoritatívnymi, určitý súbor hodnôt, proste nejaké ideové prieniky tam boli, podobne ako to je v súčasnosti v prostredí krajne pravicovej politickej rodiny, že napriek tomu, že sú tam medzi nimi isté názorové rozdiely, tak dokážu nájsť spoločnú platformu. V tomto smere bol určite Jozef Tiso modernista. A tá druhá rovina Tisovho modernizmu spočíva v tom, že a vidno to aj z tých oficiálnych fotografií slovenského štátu, ktoré sú uložené v Slovenskom národnom archíve, že veľmi rád sa Tiso nechával fotiť pri nových stavbách, ktoré vznikali, pri železničných tratiach, pri hradských, pri nových cestách. To je práve ten komponent, ktorý využíval veľmi často aj nemecká propaganda. Adolf Hitler ako niekto, kto Nemcom postavil diaľnice, ktorý modernizoval trate. A keď si to premeníme na drobné, sú to všetko výdobytky, ktoré majú slúžiť k povzneseniu kultúry života, povzneseniu celkovo ako možnosti modernizácie Nemecka. Takže niečo podobné naozaj nachádzame na Slovensku. Veľmi pekne sa to ukazovalo v tých dobových časopisoch ako Náš svet, Nový svet, ktorý prinášali čitateľom obrazy z aktualít, z aktuálneho diania na Slovensku. Preto neváhame vyhlásiť, že keby sme dnes znovu začať mali svoju politickú prácu, zasa by sme ju len tak konali, ako za uplynulých 6 rokov. Riadili sme sa vždy najvyšším príkazom záujmu slovenského národa a preto sme boli realistami.
Teraz skočíme trošku v čase a dostaneme sa do na začiatku spomínaného apríla 1947. Jozef Tiso sa aj s ďalšími ocitol vlastne pred retribučným národným súdom a bol odsúdený na smrť za svoje vojnové zločiny, za zradu na národe a tak ďalej. Tých položiek alebo tých obvinení bolo viacero. Každopádne teda toho 18. apríla bol popravený. Tu sa vlastne dostávame do bodu, kedy začína byť vykreslovaný ako mučeník, ako martýr národa. Je to ten rozhodujúci moment tej jeho kariére, tej mytologickej kariére, ak to takto nazveme, Jozefa Tisa, že bez tohto dátumu a bez tejto popravy by možno takú kariéru, ani teda tú posmrtnú, samotný Jozef Tiso nezažil? Áno, asi by nevznikla ani táto kniha, ktorá vychádza. Určite 18. apríl 1947 bol, ako Angličania hovoria, ten turning point, ten bod obratu, ale mučenické sebavidenie, mučenická sebareflexia Jozefa Tisa začala už skôr. Keď som študoval tie jeho vyjadrenia z konca roku 1944-1945, tak tam už v tej fáze, ako vypuklo Slovenské národné povstanie, ako bolo Slovensko okupované nacistickým Nemeckom, možno nájsť akési také eschatologické myslenie u Tisa. Tiso bol už v tej dobe presvedčený, že sa to dobre neskončí, a už vtedy sa začala jeho pomyselná kalvária mučeníka. A ako to býva aj pri iných politikoch, tak v krízových situáciách často hľadajú vysvetlenia alebo si pomáhajú ako určitými barličkami rôznych biblických obrazoch. Podobne aj u Tisa. Ten aspekt mučeníctva, toho, že niekto, nejaká zákerná, zlá, neviditeľná ruka nám ubližuje slovenskému národu, sa objavuje už tam. Ale komponent martýrstva vyskakuje do popredia práve v súvislosti s Tisovou popravou 18. apríla 1947, čo umožnilo aj ľudáckému exilu potom verbalizovať Jozefa Tisa ako mučeníka. Ja si spomenám, alebo teda z čítania spomienok, myslím, že Igora Daxnera, ktorý vlastne predsedal tomuto súdu v tomto procese s predstaviteľmi ľudáckeho režimu. A on tam okrem iného spomínal to, že samotný Jozef Tiso sa správal aj pri tom vypočúvaní pred súdom mimoriadne arogantne, odmerane. Nejakým spôsobom nebol náchylný čokoľvek ľutovať. Naopak, v porovnaní s Machom, ktorý takisto bol pred súdom obžalovaný, tak ten nejakú vôľu niečo oľutovať prejavil na rozdiel od Tisa. Dá sa povedať, že Jozef Tiso bol, a to je možno aj otázka už na psychologa, v takom psychickom rozpoložení, že už sa projektoval vlastne do tejto pozície, že už si vedome budoval vlastne túto pozíciu toho mučeníka, toho martýra a počítal s nejakou posmrtnou slávou alebo posmrtnou kariérou. Jednoznačne. Tiso nebral svoj proces ako proces, ktorom by sa mal pred niečím obhajovať a zachrániť si tak kožu, ale súdne konanie bral ako svoje posledné politické vystúpenie, ktorým chce zanechať posolstvo pre slovenský národ. A úplne explicitne to vidno aj z jeho posledných odkazov, ktoré zanechal, kde jasne napísal, že sa cíti byť mučeníkom proti bolševického stanoviska cirkvi na obranu slovenského národa. Koniec koncov spomenul to aj jeho obhajca Ernest Žabkaj, ktorý s ním bol v veľmi úzkom kontakte počas procesu aj počas posledných hodín pred jeho popravou, kde na Tisovi videl jednoducho, že on je pripravený zomrieť a že je tak mentálne nastavený. Ty už si načrtol samozrejme tú jeho posmrtnú kariéru, preto všetkým v tých exilových kruhoch. Pre také možno krátke pripomenutie, veľká časť predstaviteľov ľudáckeho režimu aj ideológov emigrovala, alebo teda stihla utiecť do zahraničia rôznymi cestami, cez Taliansko a podobne. Buď do Spojených štátov, Kanady, veľmi často do Argentíny. Čiže to je tá klasická cesta, koniec koncov aj pre nacistických zločincov zo samotného Nemecka. Akým spôsobom vlastne tieto kruhy nadviazali práve na tento mýtus samotného Jozefa Tisa ako mučeníka. Pokračovali priamo v tejto línii a bol to ten uholný kameň toho ďalšieho narratíva aj samotnej obhajoby slovenského štátu. 50. roky určite áno. Aby som ešte trošku doplnil, tak slovenský politický exil ľudácky nebol jednotný. Fakticky už krátko potom, ako emigrovala tá skupina cca 5000 osôb rôznym spôsobom spriaznených s režimom, vznikli dve hlavné politické organizácie.
Slovenský oslobodzovací výbor, pôvodne Slovenský akčný výbor, vedený Ferdinandom Ďurčanským, ktorý vystupoval také radikálnejšej línii, a potom Slovenská národná rada zahraničí, ktorú spočiatku viedol Karol Sidor, tá bola umiernenejšia, diplomatickejšia, usilovala sa o akúsi stredoeurópsku federáciu, v rámci ktorej by Slovensko malo samostatné postavenie. Hoci sa predstavitelia týchto dvoch organizácií na mnohých veciach posekali, tak to, čo ich spájalo, bol kult Jozefa Tisa, ktoré pestovali obe organizácie. Veľmi pekne to vidno z dobovej tlače, ktorú tieto organizácie produkovali. V 50. rokoch skutočne je ten mýtus v politických periodikách veľmi silný. Tiso sa pripomínal pravidelne pri príležitosti výročí, najmä pri príležitosti jeho smrti 18. apríla každoročne, pri príležitosti jeho narodenín a takisto aj pri iných okolnostiach. Druhou skupinou, ktorá Tisov kult pestovala, to boli slovenské krajanské organizácie, najmä v zámorí, v Amerike a v Kanade, ktorý musíme trochu odlišiť od samotného politického exilu, pretože to boli organizácie emigrantov zo Slovenska, ktorí emigrovali do Ameriky 10 ročia predtým. A aj v dôsledku toho, že nie celkom boli informovaní o vývoji na Slovensku a preberali také veľmi zjednodušené konštrukty, tak skutočne, keď som aj sledoval politickú tlač, ktorá vychádzala, tak pozývala Slovákov na akcie, kde nemali problém si zároveň ako mučeníka pripomínať Milana Erslava Štefánika, ktorý bol prezentovaný ako prvá obeť československej demokracie Edvarda Beneša a súčasne Jozefa Tisa. Ako to boli naozaj také perfídne scény, pri ktorých som sa niekedy chytal za hlavu, že aké konštrukty dokáže ľudský mozog vyprodukovať. A potom aj v neskôršom období taký úplný bizár, asi najväčší, s ktorým som sa stretol, bol kreslený komiks Paula Falata, vydaný prvou slovenskou katolíckou jednotou v Middletowne, kde bol Jozef Tiso prezentovaný v podobných obrazoch ako Ježiš Kristus. Pred svojou popravou bol vyobrazený so slučkou na krku, ako hovorí, že Pane Bože, odpustím, lebo nevedia, čo činia, či presne kópie tých kristových replík. Nehovoria o tom, že autor komiksu sa netrafil ani do dátumu smrti, nechal tý sa požiť ešte o jeden deň ďalej. Takže toto je celý rád takýchto zobrazení Tisa v exile. Ešte by som spomenul asi malby Tiso v niektorých kostoloch v Kanade, bol zobrazený ako svetec v národnom panteóne. To sú malby maliera Cincíka, ktoré tam vyhotovil. Vychádzalo množstvo takých adoračných brožúr, vychádzali veľké Tisové podobizne, ktoré boli venované jednotlivým pobočka Matice slovenskej zahraničí, a množstvo ďalších podobných materiálov v bavorskom mestečku Altötting, kde bol Tiso zajatý v júni 1945, kde ho zadržala americká CIC, sa konali od roku 1979 každoročné púte. To boli akcie, na ktorých sa zhromaždilo niekoľko stoviek až tisíc Slovákov žijúcich v zahraničí a navštevovali tam izbu, kde bol Tiso, teda kde prebýval Tiso počas jeho pobytu na území Bavorska. Bolo tam množstvo predmetov spojených s jeho životom, organizoval sa okolo toho celý kultúrny program, takže tie spôsoby Tisovej adorácie dosahovali naozaj pre nás až také ťažko predstaviteľné rozmery. Ešte by som mohol spomenúť kult Tisa, ktorý sa udržiaval aj v literatúre, hlavne v poézii, rôzni slovenskí básnici, ktorí pôsobili v exíle, ako napríklad Rudolf Dilong a ďalší predstaviteľe katolíckej moderny, písali na Tisa takéto básničky, ktorými sa snažili udržiavať pozitívnu pamäť na jeho osobu. Keď sa pozrieme na samotný ten narratív, ktorý sa teda aj v týchto kruhoch používal, čo sa všetkého týkal, teda okrem samotnej smrti alebo popravy Jozefa Tisa, alebo keď preberiem ich slovník mučenickej smrti Jozefa Tisa, boli doň zakomponovaní aj takí ďalšie postavy, predovšetkým Edvard Beneš ako ten strojca tohto tzv. Zločinu. Akým spôsobom bolo vykreslované samotné Československo a počítalo sa teda v týchto kruhoch opäť s obnovou toho slovenského štátu v intenciách toho pôvodného, alebo teda toho Tisovho režimu. Skrátka, aký ten narratív bol vlastne v tomto smere razený, sa pohyboval, točil práve okolo smrti Jozefa Tisa? Tak narratív, ktorý
používali jednak exiloví básnici, ale aj ľudácka publicistika v exile bol voči Československu krajne negatívny. Sám Ferdinand Ďurčanský a jeho slovenský oslobodzovací výbor, v ktorom sa angažoval mimochodom aj Rudolf Dilong politicky, považoval oslobodenie Slovenska na jar 45 za čecho-bolševickú okupáciu. Tvrdili, že slovenský štát naďalej kontinuálne existuje, že legitimita obnovenej Československej republiky je neprávoplatná, pretože neguje ten konsenzus zo 14. marca 1939. A to sú konštrukty, ktoré sa potom objavovali aj neskôr historiografii na Slovensku už po roku 1989 v tomto spektre. Časť účastníkov stretnutia, na ktorom sa prevolávali heslá požadujúce samostatnosť Slovenska, heslá vyzdvihujúce prezidenta samostatného slovenského štátu doktora Jozefa Tisu, a kde sa dokonca objavili i gardistické zástavy z roku 1939, obkolesila prezidenta republiky Václava Havla, ktorý bol po hrubom osočovaní prinútený opustiť toto zhromaždenie. Dá sa povedať, že počas celého tohto obdobia, 30-ročného obdobia komunizmu v Československu, tak v podstate tieto narratívy pretrvávali vlastne v týchto kruhoch zahraničných, exilových, emigrantských kruhoch. Dá sa povedať, že s veľkou razanciou a silou sa teda vrátili po 89. roku do Československa až do tej miery, že možno ani samotní predstavitelia členovia VPN a ďalších neskôr sa konštruujúcich strán ani možno netušili, s čím majú dočinenia, keď sa vracali aj títo jednotliví exponenti tejto novej ideológie a teda týchto narratívov späť do Československa a na Slovensko. Keď padol komunistický režim v Československu v novembri 89, tak viacerí poprední predstavitelia ľudáckého režimu z čias druhej svetovej vojny ešte stále žili. Bol to hlavne Jozef Kirschbaum, bývalý generálny tajomník Linkovej slovenskej ľudovej strany, alebo napríklad Štefan Polakovič, dvorný ideológ ľudáckého režimu, ktorí sa určitým spôsobom snažili zapájať do diania na Slovensku po roku 89, aj keď sa báli natrvalo vrátiť, lebo oni boli stále právoplatne odsúdení. Tie rozsudky sa rušili iba postupne. A takým hlavným influencerom po roku 1990, ktorý na Slovensko priniesol diskurs, o ktorom hovoríme, bol predovšetkým historik Milan Stanislav Ďurica a sekundoval mu aj František Vnuk. Ďuricové publikácie a ich interpretácie sú, myslím, slovenskom publiku veľmi dobre známe. No a od tieto narratívy sa opierali takisto marginálne politické strany, ktoré vznikali na Slovensku ešte v období federácie. To sú strany, ktoré môžeme označiť ako vyložené neoludácké, pretože sa hlásili priamo po kontinuite s režimom slovenského štátu, s Linkovou slovenskou ľudovou stranou. To bola napríklad Slovenská ľudová strana, ktorá bola obnovená v apríli 1990, Slovenská národná jednota, frakcia Slovenskej národnej strany na čelo s Stanislavom Pánisom, alebo Hnutie za oslobodenie Slovenska. Keď si listujete tými ich periodikami, tak tam je úplne explicitné, že to ich programom bolo dopredu do budúcnosti, keď to takto symbolicky poviem. Tie strany fakticky nemali žiaden poriadny politický program, stále sa obracali do obdobia slovenského štátu, v ktorom videli svoje vzory a chceli do slovenskej spoločnosti prinavrátiť ducha slovenského štátu. A v neskôršom období do určitej miery sa takéto elementy vyskytovali aj medzi tými väčšími stranami, či už to bolo HZDS alebo SNS, aj keď treba povedať naozaj, že HZDS oficiálne nepodporilo kontinuitu Slovenskej republiky po roku 1993 z toho vojnového obdobia. Sám Vladimír Mečiar zastával k Tisovi pomerne kritické stanovisko a boli to práve poslanci HZDS ešte v období federácie september-oktober 1993, ktorí presadili aj ustanovenie Slovenského národného povstania, teda deň jeho vypuknutia za štátny sviatok. V Slovenskej národnej strane to bolo takisto rôzne. Treba povedať, že takisto ako HZDS, tak aj SNS konzervovalo voči slovenskému štátu a Tisovi také nejednoznačné stanoviska. Že na jednej strane formálne všetky tie atrocity, ktoré sa udiali, odsudzovali, ale na úrovni jednotlivcov z tých strán tam pretrvával istý obdiv. Tu by som spomenul napríklad Augustína Mariana Húsku, ktorý bol priaznivcom aj teda Milana Stanislava Ďuricu. Existuje fotografia z prezentácie knihy, ktorú mu Ďurica podpisuje, a mnohí ďalší.
Ja si spomínam z tohto obdobia, teda z obdobia mečiarizmu, knihu spomínaného Milana Ďuricu Dejiny Slovenska a Slovákov. Myslím, že v 97. vyšlo, myslím, že nejaké druhé vydanie, ale pomerne teda dosť zadotované aj ministerstvom školstva. A dokonca vtedy bola okolo tohto sa rozohrala teda taká kauza, že bolo vlastne financované aj s prostriedkou programu FARE, čo bol v podstate európsky program alebo program Európskej únie, ktorý mal nejakým spôsobom podporovať kultúru, no ale nejakým nedopatrením Európska únia, ktorá teda bojuje proti nacionalizmu, v podstate dotovala knihu, ktorá v podstate nesie so sebou všetky tieto narratívy, o ktorých sme sa rozprávali. Ja si pamätám, ja som bol žiakom základnej školy a bola pomerne dosť táto kniha distribuovaná aj po základných školách, takže ono to vyvolalo samozrejme aj v tých kruhoch medzi historikmi veľký negatívny ohlas. Dá sa povedať, že nad tým ani nebola tak povediac kontrola, že vystrelovali takéto veci niekde do verejnosti a ani samotní historici, profesionálni historici z akadémie vied a tak ďalej, nemali na to šancu ani v podstate nejako reagovať. Slovenská spoločnosť bola bezprostredne po páde komunistického režimu dosť dezorientovaná. A Milan Stanislav Ďurica aj František Vnuk prišli na Slovensko zo zahraničia s určitým štatútom alebo autoportrétom tých, ktorí na Slovensko prinášajú 10 ročia zamlčiavanú pravdu, skutočný, pravdivý a autentický obraz slovenských dejín. Ja len pripomeniem, že Milan Stanislav Ďurica pôsobil ako univerzitný profesor v talianskej Padove, takže to nebol žiaden laik, naozaj ako niektoré jeho práce sú kvalitné, sú podložené heuristicky a sú aj dodnes citované. Lenže práve táto publikácia, ktorú spomínaš, vyvolala ako jedna z mála historických kníh celospoločenskú diskusiu, podobnú ako prebiehala v Nemecku koncom 80. rokov, tam sa to volalo Historikerstreit ako súboj historikov a ďalších intelektuálov, a vyvolala veľkú spoločenskú odozvu, ktorá sa dostala dokonca na najvyššiu štátnu úroveň. Prirodzene voči tej knihe sa ohradili historici z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied, ktorí pripravili celý elaborát. Je to obsiahlý spis, ktorý poukazuje na všetky faktografické nepresnosti a aj nepresnosti interpretačného charakteru. Veď ako to v histórii je, že niekedy nestačí povedať všetko, iba určitý úsek. V histórii nie je potrebné nevyhnutne klamať na to, aby sme vytvárali prekrútený alebo neúplný obraz. A to bol prípad aj tejto Ďuricovej knihy, kde vytrhával určité momenty, určité úseky, ktoré mali dopomôcť priaznivejšiemu obrazu Jozefa Tisa a jeho režimu. Napokon tá kniha bola stiahnutá z obehu po skutočne frenetických diskusiách, recenziách a ohlasoch periodickej tlači. Čo je zaujímavé, tak napriek tomu, že HZDS konzervovalo voči Tisovi a slovenskému štátu taký neúplne sympatizujúci prístup, ako som hovoril, v kontexte prebiehajúcej diskusie o Ďuricovej knihe Ďuricu prvýkrát otvorene podporilo. Ja si pamätám, respektíve teda, keď uvedie možno aj niekoľko citátov vlastne z tvojej knihy, vlastne to je taký povzdych historikov, predovšetkým už zo spomínaného Historického ústavu Slovenskej akadémie vied, napríklad Jozef Jablonický, historik Slovenského národného povstania, vlastne myslím, že niekedy v 90. rokoch hovoril teda, že začal sa úporný zápas o taký obraz Slovenska, v ktorom by mal Tiso miesto mučeníka, národného martýra, a Slovenské národné povstanie by bolo tragickou a protislovenskou udalosťou. Dokonca myslím, že Lubomír Lipták dokonca si tak povzdychol, že vlastne historik ani nemá šancu na všetko, čo vychádza v tlači v tom období, nejako reagovať. To nám trošku pripomína aj tie dnešné doby, kedy vlastne človek, aj historik, má ešte o to menšie šance v podstate reagovať na to všetko, čo sa objaví niekde na internete a v rôznych kruhoch. Dá sa povedať, že bola to určitá bezmocnosť, alebo teda jednoducho ten narratív bol natoľko silný, že sa ani z toho profesionálneho hľadiska nedalo s ním úplne bojovať? Myslím si, že nie je prvoradou úlohou historikov vyvracať opakovane vyvrátené nezmysly. A to bol aj prípad tejto knihy. A v konečnom dôsledku, keď sa na to pozrieme retrospektívne, tak obraz slovenských dejín, ktoré ponúkal Ďurica, sa v profesionálnej sfére vôbec neujal. Táto línia, ktorú nazveme pracovne
proludáckou alebo sympatizujúcou s ludáckym režimom, je na úplnej periférii v historickej vede na Slovensku. Ja by som to nenazval ani samostatnou líniou, ale skôr akosi sektou, skupinkou, ktorá si robí vlastné podujatia, na ktoré pozýva samých seba. Tí ľudia nemajú kredit v medzinárodnej vedeckej komunite, tie ich publikácie neprechádzajú štandardným kritickým recenzným konaním, nepublikujú v medzinárodných impaktovaných časopisoch, ktoré majú kredit v širšej vedeckej komunite. Takže, no a dneska je to tak, po roku 89 to je asi tá achillová päta demokracie, že hocikto si môže vydať hocičo a prezentovať to ako vedu. No a to je aj tento prípad. Ako ja nehovorím, že historici alebo publicisti nemajú nárok publikovať práce, ktoré považujú zo svojho hľadiska za dobré, inovatívne, len na to, aby sme napísali kvalitnú historickú prácu alebo prácu z akejkoľvek inej humanitnej alebo spoločenskej disciplíny, sa musíme pridržať určité metodológie. A zatiaľ, čo profesionálnych historikov, ktorí pracujú určitými štandardizovanými metódami a na základe analýzy dokumentov sa dopracujú k určitému obrazu, postupu tejto skupinky je iný. Že oni majú vopred stanovený nejaký cieľ, čo chcú dokázať, a potom selektívne k tomu vyberajú dokumenty, ktoré sa im hodia. Čiže presný opak toho, čo sa učí v historickom seminári v prvom ročníku na univerzitách. Tak ako tu dnes stojíme, vám sľubujem, že socha tohto Maďarona tu dlho stáť nebude. Socha, ktorá uráža naše národné cítenie, nemá čo robiť na slovenskom území. Na záver sa pozrime na samotnú krajnú pravicu na Slovensku, keď si spomeňme na tie výjavy ešte Slovenskej pospolitosti, ktorá vyšla vlastne na ulice slovenských miest v gardistických uniformách. V podstate sa tým prihlásila priamo k slovenskému štátu a k samotnému Jozefovi Tisovi, ktorého na rôznych mítingoch velebili. Dá sa povedať, že z ich strany to bola v podstate taká šoková stratégia, že aj tú verejnosť natoľko zaskočiť, že to, čo možno bolo do tej miery dovtedy tak trošku tabu, nebolo to priamo artikulované, tak vlastne touto šokovou metódou v podstate sa celý ten narratív v plnej miere ukázal na Slovensku po mnohých rokoch, keď tu už možno nikto nečakal. Po chvíľu príde čas, keď spravodlivosť, naša národná spravodlivosť príde na celé Slovensko aj na južné územia. Slovenská pospolitosť sa snažila vyplniť vyprázdnený priestor na radikálnom pole pravicového politického spektra. V tej dobe sa aj samotná Slovenská národná strana, ktorá zahrňala aj takéto elementy, zmietala o vnútornej kríze. Tam boli tie trenice medzi Janom Slotom a Annou Belousovou. Však to sa rozdelilo na Slovensku a pravoslovenskú národnú stranu. Takže Slovenská pospolitosť sa snažila zachytiť akúsi dobovú požiadavku, ktorá v tom najradikálnejšom spektre slovenskej spoločnosti bola. Ona v dobe ešte pred tým, ako sa jej vodcom stal Marian Kotle, bola pomerne nevýrazným občianským združením a tá radikalizácia prišla práve s nástupom Kotlebu, kedy proces radikalizácie bol pomerne rýchly, to sú tie roky 2004, 5, 6 približne. No a Slovenská pospolitosť začala tematizovať aspekty súvisiace so slovenským štátom a s mýtizovaným vnímaním tohto obdobia, čo sa pretavilo aj do jej ľudového programu, ktorým chcela kandidovať v roku 2006 v parlamentných voľbách, kde sa otvorene hovorí o cieli rehabilitovať Jozefa Tisa, vyhlásiť 14. marec za štátny sviatok a tak ďalej. Takisto aj vo vyhláseniach predstaviteľov Slovenskej pospolitosti sa objavali často nostalgické reči za slovenským štátom. No len každý, kto chce vstúpiť do politiky, tam nejde iba s tým cieľom, aby vykrikoval po námestiach, aby ho zatýkala polícia, ale chce sa dostať do parlamentu minimálne, z čoho opäť číha politický kapitál, aj ekonomický kapitál, o ktorom som hovoril na začiatku. A to bol aj prípad Slovenskej pospolitosti. Potom ako Slovenská pospolitosť národná strana, ktorá fakticky vychádzala z občianskeho združenia, bola zakázaná, tak aj Marian Kotleba pochopil, že tudy cesta nevede, keďže aj v prieskumoch verejnej mienky pospolitosti vychádzali tie percenta naozaj na pomerne zanedbateľnej úrovni, okolo 1-1,5% maximálne.
Marian Kotleba totižto zistil, že slovenský štát a to jeho mytizované vnímanie spolu s ďalšími konšpiráciami o tom, že Židia ovládajú celý svet, hovoril vtedy o maďarskej hrozbe, ktorá tu objektívne prítomná nebola a tak ďalej, sú neaktuálne a nezaujímavé pre voličov na Slovensku. A v roku 2010, keď bola založená ľudová strana Naše Slovensko, tak to jadro síce tam stále zostávalo prítomné, latentne, občas to vytialo, však pamätáme si na kauzu Šekov, za ktoré bol aj právoplatne odsúdený, alebo ďalšie momenty na margo vyjadreniu Jozefovi Tisovi, nielen z Kotlebových úst, ale ďalších predstaviteľov. No, tú tému slovenského štátu celkom racionálne a pragmaticky odsunul nabok na úkor iných tém, s ktorými vyšiel. To bola téma tzv. Cigánskeho problému, rýchle radikálne riešenie rómskej problematiky a ďalšie sociálne témy, ktoré mali o mnoho väčší politický výtlak než slovenský štát, pretože pre absolútnu väčšinu ľudí na Slovensku je to téma, ktorá je mŕtva. Jednoducho a nedá sa cez ňu ten politický kapitál dolovať. A ešte lepšie to pochopila odštepenecká skupina SNS Republika, ktorá na slovenský štát už fakticky úplne rezignovala. O republike môžem povedať, že to je klasická, moderná, európska krajne pravicová strana. Určite sa ešte na záver možno ponúka otázka, do akej miery je aj celý tento narratív reflektovaný v cirkevných kruhoch na Slovensku. Ty si spomínal tie púte v Altoltingu, v bavorskom Altoltingu, kde v podstate opakované, myslím, až do 97. roku, kedy sa ako keby od nich dištancovala, myslím, že aj konferencia biskupov Slovenska ústami Jozefa Baláža, ak si dobre spomínam, ale napriek tomu ako keby stále chýba ako keby také jednoznačné odsúdenie alebo jednoznačné vyrovnanie sa s touto kapitolou a s touto postavou. Možno ten tvoj výskum, v čom dospel, je tam tak povediac nevyjasnený postoj aj v týchto cirkevných kruhoch na Slovensku k tejto postave a k tejto kapitole dejín? Keď hovoríme o cirkvi na Slovensku a postoji k slovenskému štátu, myslíme tým hlavne asi v tomto prípade rímsko-katolícku cirkev. V jej prostredí skutočne po roku 1189 zaznamenávame rôzne stanoviská. Na jednej strane aj vo viacerých prehláseniach vysokých cirkevných hodnostárov, aj niektorých vyhláseniach konferencie biskupov Slovenska sa jasne odsúdili deportácie a rasistická politika slovenského štátu. Na druhej strane ale viacero vysokých cirkevných hodnostárov vo svojich vyjadreniach Jozefa Tisa reflektovalo v tých tradičných kultotvorných naratívoch. Či už to bol Ján Chryzostom Korec, nitrianský biskup a neskôr kardinál, ktorý už v 90. roku bol v Bánovciach nad Bebravou, keď sa Tisovi uvádzala do života tabula, ktorú aj posvetil. Potom napríklad aj Ján Sokol, ktorý takisto mal Jozefovi Tisovi veľmi pozitívne stanovisko, alebo aj košický arcibiskup, metropolita Alojz Tkáč a mnoho kňazov aj na nižšej úrovni. Na druhej strane v rímskokatolíckej cirkvi prirodzene existuje aj, nazvem to, že krídlo, ktoré je k slovenskému štátu a jeho režimu o mnoho kritickejšie, či už to bol napríklad bývalý trnavský arcibiskup Robert Bezák, alebo takisto aj kňazi na nižšej úrovni, na úrovni farnosti. No a problém je to najmä z toho hľadiska, že na jednej strane deklaratívne niečomu zaujímu principiálny postoj, ale tá ich vyjadrovacia prax mnohých príslušníkov tejto cirkvi, reprezentantov ako kňazov, s tým vystupuje v protiklade. A keď si zoberieme, že aký pomerne veľký vplyv má stále rímskokatolícka cirkev na slovenskú spoločnosť, lebo predsa len žijeme v pomerne konzervatívnom prostredí, aj keď počet veriacich neustále klesá, ale ten jednoducho vplyv a tá konzervatívna identita slovenskej spoločnosti je, tak potom sa na rad musí dostať nevyhnutne otázka aj o spoločenskej zodpovednosti rímskokatolíckej cirkvi za takéto vyjadrenia a za to, že mnoho z týchto mýtov o Jozefovi Tisovi, ktoré boli opakovane vyvrátené historickým výskumom, tak tie mýty stále pretrvávajú.
Tvoj výskum vlastne pokračuje, alebo teda dospel do roku 2022. Uvidíme, čo bude nasledovať, ako možno tento mýtus alebo kult Jozefa Tisa, narratív o tejto postave bude pokračovať alebo nepokračovať v tých ďalších rokoch. To už je možno aj námet na politickú debatu v iných kruhoch. A každopádne doterajšia história bola mimoriadne zaujímavá a rozprával nám o nej Anton Hruboň. Ďakujem za rozhovor. To je na dnes všetko. Počúvali ste Dejiny, týždenný podcast denníka SME a Historickej revue. Podcast Dejiny vychádza každý týždeň v nedeľu. Prihláste sa na jeho odoberanie vo svojej podcastovej mobilnej aplikácii na platformách Google Podcasty, Apple Podcasty alebo v službe Spotify. Všetky diely nájdete aj na adrese sme.sk/dejiny alebo historickarevue.com. Ak sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť. Ak mi chcete poslať pripomienku, môžete sa pridať do podcastového klubu denníka SME na Facebooku alebo mi poslať mail na adresu jaroslav.valent@petitpress.sk. Ja som Jaro Valent a na tvorbe tohto podcastu sa podieľal aj Viktor Hlavatovič. Som Eva Frantová a v denníku SME pre vás každý týždeň pripravujem ekonomický podcast Index, ktorom sa spoločne s mojimi hostiami a hostkami venujem témam z oblasti makroekonomiky, investovania, biznisu a energetiky. Bližšie rozoberám aj dekarbonizáciu Európskej únie, ktorá do veľkej miery udáva smer súčasných aj budúcich investícií. Podcast Index, ktorý vás prevedie tým najdôležitejším zo sveta ekonomiky, nájdete každý štvrtok vo svojich podcastových aplikáciách, ale aj na webe denníka SME.